Colleagues, this week is the Lesbian Visibility Week. This is an important moment to acknowledge the special discrimination and realities of lesbians. It is a fact that as lesbians, we have been largely made invisible throughout history, be it inside the women's movement or inside the LGBTI movement. And this despite that lesbians have been at the forefront of both of these struggles and in so many other movements. Počkať, stop. Z dejepisu, ktorý som sa učila a z historických kníh, ktoré som čítala, som zistila, že história sa písala o ľuďoch, ktorí niečo dokázali. Bez ohľadu na orientáciu, tá sa proste zbytočne neriešila tam, kde nebolo treba. Tak ako teraz. Je to trend len posledných pár rokov vybudovať si svoju identitu na základe sexuálnej orientácie. A toto je vlastne aj požiadavka vás, duhových aktivistov, aby všetky sexuálne orientácie boli plne začlenené do spoločnosti. Tak na čo vypichovať lesby alebo hocikoho iného? Ale ste to vy, ktorí svoju inakosť vypichujete a robíte si svoje týždne viditeľnosti. Chcete špeciálne lesbické historické knihy a iné nechutnosti. You are likely to find an energetic lesbian everywhere. I say that being a lesbian is a little bit like having a superpower. Okay. A lesbian is a little bit like having a superpower. It automatically makes you have to look for more freedom, more independence, and strive to create that independence, equality for everyone. Viete, čo je ešte super schopnosť? Dostať sa do Europarlamentu a riešiť tam dôležité veci a nie blbosti, ktoré nikoho netrápia. Ale reálne, čo tam v tom Europarlamente sakra riešite za voloviny? Stovky europoslancov, úradníkov a zamestnancov Európskeho parlamentu tam sedia a počúvajú tieto dristy. Ľudia, 24 prekladateľov tam za vaše peniaze sedelo, počúvalo túto pani a prekladalo to, aby sa jej posolstvo dostalo všade. Keby tá moja dvojročná dcera mala prejav, tak by to bola menšia hanba, lebo tá je aspoň rozkošná. Toto je tá Európska únia, do ktorej sme vstupovali? Sme s týmto stavom Európskej únie spokojní? Alebo ju chceme konečne zmeniť, aby robila niečo užitočné pre jej obyvateľov. Give it up.